Jordi Dimeši vo svojom najnovšom príspevku otvára otázku potenciálnej korupcie v súvislosti s budúcim pôsobením ex-prezidentky Čaputovej a dávajú do súvislosti s informáciami z výročnej správy Českej informačnej služby. České vojenské spravodajstvo vo svojej výročnej správe opisuje nový spôsob korupcie. Vysokí štátni úradníci v mnohých prípadoch podriadujú svoje rozhodnutia záujmom určitých skupín v nádeji, že sa tým vytvorí základ pre ich budúce uplatnenie, napríklad neskorší pracovný pomer. Citujem predmetnú správu. Predstavitelé štátnych institucí využívají prosazování partikulárnych zájmů rúzných skupin, zejména k zajištení svého budoucího uplatnení, napríklad zamestnání. Môže byť ponuka práce na Stanfordovej univerzite pre ex-prezidentku Zuzanu Čaputovú, takýmto podozrivým zadaním, o akom hovorí České vojenské spravodajstvo? Univerzita skutočne zamestnávala bývalých politikov, no doteraz sa hovorilo o menách ako Angela Merkelová či Barack Obama. Teraz bude jeden semester hosťovať bývalá slovenská hlava štátu. Pýtam sa prečo a za koľko. Ale boli aj takí, ktorým sa darilo viac. Po skončení funkcie predsedu Európskej komisie sa Jose Manuel Barroso stal poradcom finančnej inštitúcie Goldman Sachs International v Londýne. Manžel Uršuli von der Leyen, Heiko von der Leyen, bol vymenovaný za riaditeľa spoločnosti, ktorá úzko spolupracovala s farmaceutickou spoločnosťou Pfizer v čase, keď Uršula von der Leyen vyjednávala o nákupe vakcín prostredníctvom textových správ. Medzi nimi dvoma bol predseda Európskej komisie Jean-Claude Juncker. Dnes nie je nikde. Jeho závislosť a zdravotné problémy sa neponáhľali zakryť tak, ako to robili v prípade prezidenta Bidena, napísal Dimeši. Kliknite na odber V4 News a získajte informácie o aktuálnom politickom dianí z celej strednej Európy na jednom mieste.